nalazí Zuzana Čenková z Pute. Mala si tu ruku, vieš, tu šafalátku a tak. Šamarová, Danila A z ruky. Bože, keď ja ju tu nevidím. Nejdem energiu, ja nevládam. Má veľmi veľký obvod. Ale pozri. Šafalátka, Safalátka v zadku. Serem ja na vás. Akože po blate. Hej. To džami niekedy tak zdvíja nohy znúsenie. Keby vedel, tak by povedal, že fú. Bež! Bež, Zuzka, ťahaj ho! Kde ho má ťahať? Môže, keď sa pohne... No, doslova. Tak, dobre. Á, on je vytoto. Ešte sa otrasiem. No, premazaný, no. Počujeme, ten chlap, rozumieš? Presne. My ženy sa položíme Obetujete, život. Zobejni, Zuzi, tak, hop. Ale tak to panky jemu robí. A on ako... Mačku vidí. Nejaké tretry na budúce, to panky. Ale Tam už pozri zlato sa, on nebolo. Zuzi,